Toto je Romana. Študuje, pracuje a venuje sa dobrovoľníctvu. Je zaneprázdnená, frustrovaná a preťažená. Mnohí študenti dnes čelia podobnému rastúcemu tlaku. Napriek tomu stále sa chcú zlepšovať. Vzdelávacie inštitúcie, rozvojové programy a zamestnávatelia nie sú zosúladení. Náš projekt vytvára most medzi vzdelávacím a pracovným trhom. Náš projekt spája školy, študentov a zamestnávateľov v jeden ekosystém. Následne ponúkame praktické učenie, prácu na reálnych projektoch pre zamestnávateľov prostredníctvom vyváženého partnerstva medzi vzdelávacími inštitúciami, zamestnávateľmi a rozvojovými programmi. Ahojte, moje meno je Peťo a pracujem na projekte EMI Social Business. Mohli ste vidieť Románku, ktorá sa cez tento rozvojový program dostala na svoju vysnívanú pracovnú pozíciu. Dosiahla úspech a jej nadobudnuté zručnosti z praxe a dobrovoľníctva sú validované. Románka dokáže zosúľadiť svoje štúdijné a pracovné povinnosti. Je šťastná, vyrovnaná, spokojná a úspešná. Týmto programom študenti získajú relevantné zručnosti a zamestnávateľia pripravených pracovníkov. Spoločné smerovanie a ich hodnoty a vzájomná podpora sú kľúčové k dosiahnutiu trvalého úspechu a naplnenia potenciálu každého mladého človeka. Veríme, že táto myšlienka pomôže študentom, preto pomôžte vy nám a zahlasujte za tento projekt.